Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Empyrean Galactic Survive. Minule sme sa rozlúčili, že budem ťažiť, nazbierame nejaké experience body a dneska by sme si chceli postaviť znašadlo. Ja som si odokryl mapu, celkom slušne, čiže rozlúčili sme sa tak, kde tu na, ja som toto tu na preskúmal. To som akorát našiel. Áno, to bolo železo, silikon a ešte čosi. To som vyťažil. Potom som ešte našiel železo. A išiel som tieto ďalej po rovníku. Takto, popri tých. Takže tu som našiel nejaké malé vraky. Tie som vylutoval. No a tu som našiel vlastne ten vrak, ktorý vlastne dostávame. Ku ktorému nás pošle pri Robinsonovom protokolu, a to bolo železo, meď, železo. No a potom som vlastne, že nie je tu silikon, takže idem ďalej. Tak to nás našiel Prometheum, ale je tam dron. Takže možno ho skúsime teraz, to je zasa železo. A išiel som ďalej a tu na vo vode som našiel veľkú loď, tu na druhú loď, tu na je artefakt a tu na je nejaká armory. A tu na je veľmi nám známa Abnon Factory. Tak a tu na, nakoniec som našiel, to čo preletelo, som zdal, tu na ste to videli. Tu na som našiel ako keby nejaká budova z nejakých preživších preživších. A tu nás vlastne to nás ešte vrátim. Takže tu nám máme meď, je tu železo, je tu silikon. Čiže máme tu na všetky rudy, sú tu na nejaké tie ložiská, tu na vlastne budeme tu na vlastne tú faktory sa vyčistíme a troška to tam preriedime, ale neviem, či hneď teraz. Ja by som tu na ešte ten artefakt a tu armory neviem, či dám. A tu na ešte ten kapitál vesel. Teraz akurát sťahujem. Čiže tu na som si už nechal jeden konstruktor s vecami a teraz akurát odvážame. Tu na mi akurát dostal týchto pár vecí, ale to oželiem, takže mám plný inventár. Zoberiem motorku. A ideme skúsiť zostreliť toho, kde bol ten opačným smerom. Tu na. Týmto smerom, tam bude ten Prometheum, takže pokiaľ by sa mi podarilo toho drona zostreliť a prežiť, tak ja by som si natiažil Prometheum a vlastne by sme mali všetky základné veci. No, my máme pistolku, ktorá ma dostrelila 68 metrov a tu je dron. Myslím, že budeme mať kde schovať. Že by som... Takto. My to skúsime... Vidím z hore nad toho drona. Ups. Rýchlo nabíjaj. Raketa? Yes! Dal som ho. Takže čo dobre nám doniesol? Aha, ja som plný. Energetická matica? Tak tu musíme niečo vyhodiť. Čo nepotrebujeme? Železnú rudu. Tak. A Prometheum to by som mohol. Toto sa nám... A ešte, čo by sme tak vyhodili?
Pokazené meso. Hm. Skrina, doska, tri rakety. Dobre. A ideme na ten Prometheum. Až tu nahore. A mám detektor. Ja som si ho vyložil na tej druhej. Takže musím prísť až tam. A potom sa vrátim sem. No, takže tam vidíte tu armory, ktoré, keďže je to armory, tak je to veľmi dobre opevnené. A to je ten neznámy artefakt. Takže tam sa potom ešte pozrieme, ale naprv, neviem, či si naprv postavím znašadlo alebo rovno už raketu. Loď. Ups, voda. A to na ten silikon straží ďalší dron. To je bomba. No a tu je tá opustená fabrika. Tu budeme mať hneď kusok. Tam sa poďme asi vyexpiť. A pobehu tu na tý strašný hnusný... Som vzdal, alebo niečo po mne strieľalo? Áno, niečo po mne strieľa. Takže tu už máme ten konstruktor. Ja tu vyhádžem tieto veci. Čiže pustím ešte konstruktor. Potom chceme si generátor, nádrž a nejakú zbraň. Takže... Nie. Takto. Takže ja som si chcel tu odomknúť ešte zbrane. Tu už mám domknutú nástroje. No, toto by som si mohol koľko... Aj multitool. Rôzne. Kontejner na muníciu, to zatiaľ stačí malý. Snašil nechám tak, ale teraz základňu. Čiže palivovú nádrž. Malý generátor. A obranu veš, telo veš. To je za jedno. Tak. No, veľký konstruktor, na to zatiaľ nebudem mať veci. Chladničku mám, takže klonovátor takisto, ale zbrojnicu zatiaľ nepotrebujem. A ešte by to chcelo. To je všetko zatiaľ. Že super vezno. Že tým, že máme to na blízko. Rybník. Jazero. Tak pod vodou je strašne veľa rastlín tých proteínových a takže tam by bol stroj našej obživy. Ale ja asi postavím normálne loď. Nejaký ten základný. Veden kobalt. Takže to nie je základný. Test 30. No toto našu stíhačku obľúbenú. Začnete výrobu. No, takže bude sa to pol hodiny robiť. A ja by som tu na zatiaľ túto. Ja len dúfam, že to nebude môcť dať jadro. A jadro by som si dal. Len ja si naprv dám. Kde mám ten survival tool? Takto. No vlastne ešte sa tam vyrábať kyslíkové. Tak. A tu nám máme drevo, je to drevo, je to drevo. Tak to nadáme vyrábať. Tak. Žiadny kyslík.
Takže rozoberme niektorú kocku, aby sme sa dostali dole. A ešte to rozoberieme. Dobre, a tu by sme dali to naše jadro. Tak. Tým pádom toto bude naša základňa. A môžeme tu nahádzať chladničku. A ja tu si dám tú väčšiu chladničku. Čo ste mohli... Tam je okno. No to už nechám tak. Kapacitátor dáme tu nadakde. Tam je zase okno, takže takto. A solárne panely dáme... Dáme ven. A tam už sú. Takže super. Je slnko tam. Takže by som to takto otočil. Tak. Tuna. Dobre. Takže máme tu na dva solárne panely. A tu je kapacitátor, takže ja som ani nemusel kapacitátor robiť. Stačilo to tu obsadiť. Takže máme šťavu a teraz to napostavíme... Tu na. Tu sú také dosky, že vlastne... Kde by som to mal postaviť? To všade je také odsunuté, že... To musím postaviť uprostred. Tak. No a teraz vlastne všetko odtiaľto. Ak sa to robí... Takto. A ja si toto ešte tu na zvonku nahodím. Už som to dal na strechu. Nie, to na to dajem do kde. Zvonku. Aby to nezavadzalo. Napríklad sem. Aha, tam dovnútra tam už nedá, lebo tam už čas je, tam aj tiež čas je. Tak to na to dám. A nadržtám hneď ve... Aha, tam to je nejak šikno. Takže je to vo vzduchu. A nadržtám. Hej, vedľa. Tak. Teraz by sme si konečne mohli, áno. A základňa. Postaviť toto a funguje to na 30 mm náboje. A 58, 15. O, aj ikony nábojov sú. Nové. No a budeme potrebovať vlastne aj, áno, malý kontejner na munici. Nejaké to svetlo jedno. Podľa by... No tu tank. A vyskúmať si... Nádobu, auto station, palivo, auto tank, aha, tu na, 4 body. Dobre, a zdravotka je, zdravotka, kde je zdravotka? Konumátor máme, aha, až na 10. úrovni máme zdravotku. Ale kuchynský robot si môžeme odomknúť. A ten by sme si mohli aj postaviť. Áno, tak to potom dáme 4. Odkiaľ je toto? Dáme nám factory. Takto. Tak. To je dobrý.
Že budeme to mať akorát nad vchodom. Že keď nikto po nás pôjde, tak ho akorát zneškodníme. Takže to drón si vypnem. A muníciu si nájdem toto a toto. Takže muničák. Kam by sme ho dali? Na odkladničku. No, to nám moc nemôžeme. Takže to by som dal. Tu na. A naháďme tam muníciu. A už páli, už páli. Kde? Kde pokom? No trafíš a či čo? Fajn. Takže máme meso. Takže začneme kyslíkom. No super. To asi potom dáme. Takto. Auto station. Hneď vedľa. Plonovátor. Tu by sme si mohli dať kuchynku. Kuchyňa by moc veľká. Není. Zadrie chladnička. Super, to budeme mať hneď po ruke. Do chladničky by som si mohol nahádzať zatiaľ to meso. A to sú vlastne toto. Toto potrebujem, toto nepotrebujem. A dáme to sem. Tak. Je to plné. A potrebujeme ešte ventilátor. A ten nemáme odomknutý. Takže odomkneme si ventilátor. No dobré. Takže ja by som to mal takmer všetko. A tu akurát si postavíme stan, ale je deň a nemôžeme nič robiť, no. No a teraz spravím ten malý zázrak, že spustíme kyslík. Tak a konečne urobíme akože žiadny kyslík. To nám musí byť kyslík. To nie je to vzduchotesné. Toto je rozbité. Ale... Takže to by malo byť vzduchotesné, či? To nám trošku tlačí kyslík. No, takže zbytočne som sa tešil. Nespravíme toto stanicu vzduchotesnú. To potom, keď budem mať Prometium a med tu. Takže toto potrebujeme na detektor ORE scanner, kopec bandasiek a hlavne vrták. Vrták už máme celkom rozbitý, ako pozerám. Takže tam sú nejaké diery, cez ktoré nám to uniká. Tak a opravať to moc nechcem. Tak pôjdeme dýchať normálne. OK. Takže sme sa presťahovali, ja si tam vlastne
pôjdem ešte naťažiť ten Prometheum. A... viem, sľuboval som, že budeme robiť znašadlo. Tak znašadlo budeme robiť na budúce. Ale predtým, než robím znašadlo, tak... pôjdeme tam hore sa pozrieť na tú loďku. No, a vlastne, koľko ešte? Blueprint, blueprint. 2 minúty? Tak to ešte počkám. No, tak tu máme tu našu raketku. Aha, ja už nemám nič celulózu, no. Ja som všetko... všetko nitrocelulózu minul na náboje do... no, 50 nábojov som akorát spravil. Takže to potom ešte budem musieť nazbírať stromy. A za chvíľu sme 8 level. A... čo som chcel? Palivo. Takže... hlavní spravovať a dáme tam až 5%. Na 44 minút. Takže mi sa pozrieť tu na toto ten artefakt. To čo je? Odkiaľ? Aha, tam je oni. No, to je... takže potrebujem muníciu. Tam je veža. Takže potrebujem si tu na stromy. Au, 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 au. No s týmto sa už bude troška lepšie preskúmavať. No preskúmavať. Tu nemáme ten senzor. A nepamätám si, že či senzor funguje, keď sme v prostriedku. Lebo zistil som, keď som prekladal, že... ore detektor. Pokiaľ ste v nejakej lodi, tak ore detektor nefunguje. Tu nadáme drevo a chceme muníciu 15. Dobre, na začiatok to stačí. Takže... no a ideme na tu spátky na ten artefakt. Viete, že boli tie oné gatlingy. Strážne veže? Tam tuším. Dobre, jedna dole. Druhá dole. Aha. Dobre. A
A ty ďalší spomnoč? Áno. Tak už by to nemalo... Už by to mohlo byť čisté? Radšej. Zvyššie. Tole. To bolo čo? Takto. Svetlo. Odkiaľ to strieľalo? Tuším, áno. A sme na úroveň. A ty to... Takže ty si ma začal nevšimať, lebo... Aha, aha, aha. Pec? Ty brďo, ty brďo, ty brďo, ty brďo. Ty brďo, 30. hodinia? Wow. Prišli Vianoce. A tu ďalší. Zdravotnícky balíček, strané brnenie, veľký generátor, vrtací modul T2. Satiu. A ďalší. Nejaká epická zbraň. Telostrelecká vieš. Pentaxid. Zdravotné zariadenie, to som potreboval. Ústy. To je dvojková, útočná. Solary anti... Výbušný palivový článok. To je wow. A to sme už boli? Ešte niečo tu je? Nie, to vyzerá, že to už je všetko. No tak... Ako páni, tak to sa fakt oplatí ísť do toho tajomného, čo to je, artefaktu. Došlo palivo, že jo? Spravovať. Ešte, že tak. OK, takže s týmto by som sa ja s vami tu rozlúčil. Skočím si ešte pred to Prometheum, tam si ho naťažím. A na budúce pôjdeme asi do tej Abaddon Factory. Takže majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a ja sa na vás teším zase na budúce. Takže ahojte.